A dnes sa pozrieme na puls. Zdravím vás, moje meno je Kobalský a v dnešnom videu sa pozrieme na migové pulzné zváranie. Budeme si to vysvetľovať na zváračke J5, keďže veľa z vás mi písalo, ako nastavovať ten puls, ako tam nastavovať posúv drotu. Takže dnes si to krok po kroku prejdeme. A v prvom rade, keď chceme puls vedieť nastaviť, musíme pochopiť, čo je pulzné migové zváranie. Pre najjednoduchšie pochopenie, o čo sa jedná pri pulznom migovom zváraní, je najjednoduchšie vysvetliť na kutovom zvare. Máme nejaký kutový spoj, následne máme migový horák. Pri migovom zváraní sa jedná o poloautomatické zváranie. To znamená, že drôt nám podáva podávač automaticky, čiže nevkladá sa tam manuálne. A keď sa drôt dostane ku zvárencu, vznikne tam zvarový spoj s tým, že vlastne špička drôtu sa odtaví a v jednotlivých veľkých kvapkách nám dopadá do zvarového spoja a vytvára nám zvarový spoj vo zvarovom kúpeli. Toto je klasické migové zváranie. Pri tomto migovom zváraní sú veľké nevýhody hlavne v jednotlivých roztrekoch a v následnom dočisťovaní jednotlivých zvárencoch. Keď sa pozrieme na migové pulzné zváranie, tak si to vieme tiež podobne načrtnúť podobnú situáciu. A tu v tomto prípade dochádza k odtavovaniu drôtu a roztavený kov nám prechádza do zvarového spoja v malých čiastočkách. Tým pádom spôsobuje to, že nemáme tu žiadny roztrek, respektíve minimalizuje roztrek a zväčšuje prievar. Tu je jediná nevýhoda, ktorú ja vidím, zaťažuje to migový horák. Čiže tam treba rátať s tým, že potrebujete horák s vyšším prúdovým zaťažovateľom. Je to v podstate prenesené zváranie tzv. Sprchou. Tí, čo zvárávate na vysokých amperoch, viete, že tam nedochádza k vysokému roztreku. Je to akoby aplikácia sprchového zvárania na nízke ampere. Tu máme vyššiu produktívnosť pri pulznom zváraní a nemusia sa tam dočisťovať jednotlivé plochy. Dobre, čiže teraz si pozrieme ešte nastavenie pulzu pri J5 od mostu. Tu je veľmi dôležité nastavenie tvrdosti oblúku alebo force. To sa nachádza v pokročilom nastavení, to si následne budeme demonštrovať. To nám určuje tvrdosť oblúku. Posúv drotu pri tejto J5 sa nastavuje ťažšie, ale dá sa. Keď sa pozriete na displej, je tam koľko amperov tam máme, čiže dajme si 100 amper. A k týmto 100 amperom máme už fabricky dané, že tam je určitý posúv drotu, ktorý je, dá sa povedať, nemenný priamo nastavením posunu drotu. Teraz sa naozaj strelím, neviem to presne, dáme si 2 metre za sekundu, je posúv drotu. Ale na tej zváračke sa dá nastaviť percentuálna korekcia. Čiže ja keď si dám percentuálnu korekciu plus 10%, zvýši mi to na 110 amper, ale posúv drotu mám stále 2 metre za sekundu. To znamená, že jednoducho ten zvar nebude nakopený, ale bude menší. Keď dám korekciu minus 10%, vtedy sa dostanem na hodnoty 90 A s posunom drotu 2 metre za sekundu. Vtedy dochádza k tomu, že zvar sa nám začne kopiť. A ideálne nastavenia tie vám dať neviem. To je u každého zvárača individuálne. Naozaj, s tým sa musíte pohrať, musíte to skúšať predtým, ako idem zvárať nejakú zákazku, idem zvárať trojku ocel. Viem, že ju musím si vyskúšať na skúšobnom kuse. Teóriu týmto pádom by sme mali zvládnutú a môžeme prejsť k praktickej časti. Prechádzame na praktickú časť. V praktickej časti si nastavíme túto J5, ideme zvárať oceľ, ideme ju zvárať s mixom plynom Ferroline od Messeru. Budeme zvárať na pulze, priemer drôtu bude 0,8 a štvortakt. Teraz vám ukážem moje nastavenia, ktoré hovorím, ako pre každého zvárača sú individuálne. Líšia sa fakt v malých detailoch, ale dokonale závisí od detailov. Takže ja mám pri 100 amperoch mám rád korekciu 3%. Následne nastavujem tvrdosť oblúku, čo je pri pulze veľmi podstatné, ako sme si hovorili. Takže force nastavujem do plusu na tých 16%. Pritom mi vzniká takýto zvar.
Ďalšie nastavenie, ideme na nastavenie korekcie drôtu, čiže ideme na korekciu plus 10. Plus 10 nám vznikne takýto zvar. Ideme na ďalšie nastavenie pri korekcii minus 10, kedy nám to ide 90 A, pri posune na 100 A a nám vznikne takýto zvar. Máme dozvarané a toto je výsledok jednotlivých nastavení. Pri prvom zvare to je moje osobné nastavenie, tých 100 A, 3% korekcia, force je pri každom zvare rovnaký, teda tvrdosť oblúka tých 16%. Ten zvar nie je ani moc nakopený, ani moc so zápalmi po stranách, takže pre mňa je to ideálny výsledok. Následne prechádzame na ďalší zvar. Tu máme 100 A a korekcia plus 10%, force je rovnaký, to som vám hovoril. A tu vidíme, že ten zvar je jemne nižší. Čiže tu vidíme v praxi to, čo som vám hovoril, že pokiaľ ideme 100 A plus 10% korekcia, ideme na 110 A a posun drôtu je taký ako pri 100 A. Čiže toho drôtu tam ide menej, čiže ten zvar je nižší. Keby už ideme do nižšej korekcie, tak už by tu bola možnosť, že by tu vznikali jednotlivé zápaly a to je základná chyba pri zvaraní. Dobre, a posledný máme s korekciou minus 10%. Čiže išli sme na 100 A, čiže minus 10% sme zvárali 90 A pri posúve drôtu na 100 A. Čiže toho drôtu tam išlo podstatne viac. Ako je vidieť aj na zvare, ten zvar je vyšší. Dá sa to krásne nastaviť na každú jednu aplikáciu. Čo však si treba všimnúť, zvárali sme pulzom, čiže ten roztrek je úplne žiadny. Všetko je to len o tom správnom nastavení. Pre toto video je toto všetko a dúfam, že sa mi daná téma podarila dostatočne vysvetliť. Do komentárov nám kľudne píšte, aké nastavenia by ste ešte chceli vidieť vysvetliť. Pokiaľ sa vám video páčilo, lajkujte, zdieľajte, odoberajte a my sa vidíme pri ďalšom videu.